Vitajte v Trnave, v bazilike svätého Mikuláša, v kostole zo 14. storočia. V ňom sa nachádza milostivý, zázračný obraz trnavskej Panny Márie. Je to obraz, ktorý je namalovaný podľa vzoru ikony, ktorej sa pripisuje autorstvo samotného evanjelistu svätého Lukáša. Milostivý obraz trnavskej Panny Márie slzil v roku 1663 a v roku 1710 krvavé slzy. Ten prvý krát, keď Trnava bola obliehaná tureckými vojskami a bola zachránená. Druhý krát, keď Trnavu pustošil mor a na príhovor Panny Márie i táto pliaga prestala. Ľudia z vďačnosti sa modlia každoročne novénu, ktorá končí 21. novembra, a toto je zasvedzujúca modlitba.